Energia v obrazoch, energia v umení, ktoré sa nachádza vo vašom bývaní. Ako sa pozriete za mnou, v mojej kancelárii je tohto umenia veľa, možno niekto si povie, ale pre mňa je to balzam na dušu, pretože každé umenie vyžaruje energiu, každé umenie vám dáva buď lásku, zdravie, financie, ako vidíte hore. A obkolesila som sa týmto umením. Keď som nedávno predala obraz môjho manžela Michaela Gabrieliho jednej mojej klientke, a veľmi dlho sa jej páčil, ale povedala si, že OK, musím ho mať, pretože ju fascinuje tá hĺbka, tá energia, ktorá vyžaruje. Tak prišla s ním domov, jej manžel bol unesený, zavesili ho a dostala návštevu. Dostala návštevu vlastne priateľov, ktorú organizovala. Všetci ho obdivovali. Bola taká pyšná, že si kúpila takýto nádherný kúsok, ktorý vydrží 100 rokov, viac ako 100 rokov, pretože tieto obrazy sú tvorené enkaustikou, sú takou výnimočnou technikou a farby, to nie je olej, to je vosk, to je prírodný biovosk od našich včeličiek, ktorý sa potom špeciálnou technikou farbí a špeciálnou technikou sa nanáša buď na plátno, alebo na také ako keby obrazy, ktoré sú pevné, aby to nepohltilo všetku tú farbu. Tieto obrazy je možné mať aj vonku v priestore, môže na nich pršať, jednoducho sú nezničiteľné a tá farba ostane taká výrazná, ako ju vidíte aj za mnou. Ale čo nám prinášajú tie obrazy, energie v našich priestoroch? Dovolte mi, aby som vám to tak prerozprávala, akú energiu môžete mať, alebo akú energiu v podstate doma máte. Keď moja dcerka ako malinká malovala, pozorovala som ju, dávala do svojich diel radosť a šťastie, nadšenie. To nadšenie a šťastie u niektorých ľudí v dospelosti chýba. Samozrejme, nie všetci v dospelosti pokračujú v tak náročnej práci, ako je umenie. Ak zbadáte obraz, ktorý bude mať plno farieb, vždy je dôležitý prvotný pocit. Umelec do svojich diel vždy dáva čosi silné, tak ako môj manžel dáva do nich silu, energie, lásky, zdravia, bohatstva a úspechu. Obrazy s pozitívnou vibráciou chránia a dodávajú silu. Dokonca obrazy, ktoré majú prvky zlata alebo striebra, sú liečivé. Niekto volí striebornú farbu a v tom prípade dotyčnému chýba v živote chlad a potrebuje niektoré veci a aj energie schladiť. Naopak, zlato roztápa a rozžiaruje, teda presvetľuje a zohrieva. Celkovo vo farbách, ktoré volíme, je príliš veľa poznatkov a povahových črt osobnosti. Obrazy vedia priniesť uvoľnenie finančnej prosperity, harmóniu v rodine, ale aj celkovú silu a zdravie. A samozrejme, v prípade, keď sú na to tvorené, zle zvolené dielo toto všetko môže zrušiť a zmeniť. Poobzerajte sa preto okolo seba a skúste sami sebe odpovedať, čo vás obklopuje. Hodnotíte samých seba tak, že potrebujete žiarivosť zlata, ochladenie striebra, či skôr bláznivosť farieb? Máte nejaký kúsok umenia, ktorý vám vyčarí úsmev alebo vyvolá spomienku? Všetko okolo nás vibruje a vplýva na naše životy. Ako všetci veľmi dobre vieme, energia na nás prúdi z každej strany. Všetko má vibráciu a svoju energiu, tak ako kameň, bylinka, minerál, orgony, tak aj obraz alebo farby okolo nás majú svoju energiu.
Rada by som vám povedala o jednom zaujímavom fakte. Ako poznanie niečoho nového, čo tu už existuje tisícky rokov a je spojené s energiami v priestore. Môj manžel sa už dlhé roky venuje tvoreniu energetických obrazov pomocou 2500 rokov starej gréckej techniky enkaustiky, čo je vlastne tvorba pomocou farebného včelieho vosku a horúcej žehličky. Kombinácia materiálov a výberu farieb dokáže rozžiariť celú miestnosť, kde takýto obraz umiestnite. Je to spojenie z prírody a moderného umenia. Zároveň je to aj forma investičného portfólia, ktoré vytvára historické momenty v modernom umení. Jeho cieľom je priniesť odlišné moderné a elegantné umenie v jedinečnosti použitých materiálov, či už 24-karátového zlata alebo rídzeho striebra. Technika, ktorou môj manžel tvorí umenie, umožňuje vytvárať energeticky zaujímavú kombináciu farieb, ktoré vplývajú na človeka tým, že vyžarujú túto pozitívnu energiu do priestoru. Kombináciou a výberom farieb majú obrovský vplyv na to, ako pozitívnu energiu a emóciu daný obraz vyžaruje. Je veľmi dôležité sa obklopovať farbami a predmetmi, ktoré nám zlepšia energiu okolo a tým nás posúvajú a rozširujú obzor nášho myslenia. Vedeli to aj králi v dávnych dobách a preto sa obklopovali zlatom, ktoré im prinášalo energiu, radosť a zároveň je to symbol hodnoty, ktorá tu ostáva tisícročia. Nie je jedno, čo si dávame na stenu. Niektorí ľudia si povedia, že sa im ten obraz páči a zavesia si ho na stenu. Popritom nemá žiadnu energiu alebo je dokonca smutný a prináša skôr nepríjemné pocity. Je veľmi dôležité zvoliť si správne farby a aj veľkosť obrazu. Nazvime ich energetické obrazy, lebo každé dielo niečo vyžaruje a každé dielo má svoj príbeh. Krásny deň želám.